Ahojte, rád by som sa s vami podelil o skvelé správy, ktoré máme v Elevone. Možno niektorí viete, možno nie. S našimi klientami pracujeme aj na tom, ako efektívne, kvalitne a dobre využiť nástroje umelej inteligencie pri práci pre kolegov, aby boli efektívnejší, rýchlejší, presnejší, jednoducho, aby umelá inteligencia slúžila na to, na čo má, aby urýchľovala, uľahčovala nám všetkým prácu. A nám sa podaril veľmi dobrý krok. Predstavujeme vlastnú platformu na vytváranie AI agentov. Čo to znamená? Veľmi jednoducho, intuitívnym spôsobom si vytvoríte vašich vlastných agentov, ktorí spoločne a s jedným kontextom pracujú na nejakej veľmi komplexnej úlohe a tým vám extrémne urýchľujú prácu, prípadne spresňujú a zlepšujú jej výsledky. Viete takto naozaj fungovať a využívať túto platformu, či už v marketingu, na právnom oddelení, na finančnom, prípadne pri tvorbe produktov a všeobecne pri ideácii ako ďalej s možnosťami, ktoré vo vašom podnikaní máte. Takýmto spôsobom si viete vytvoriť virtuálnych kolegov, ktorí vám uľahčia prácu. A ak niekedy máte pocit, že témy ako ChatGPT alebo im podobné nástroje sú pre vás cudzie, alebo vám dokonca nestačia v niektorých prípadoch, obráťte sa na nás